Po dvojročnej pauze sa krídla belasého motýľa rozleteli nielen online, ale aj do pokladničiek v uliciach Slovenska. Svoj plán odkladám. Len pre ten úsmev pácha. 2. júnový piatok patril verejnej zbierke Belasý motýľ, ktorú už 22 rokov pripravuje Organizácia muskulárnych dystrofikov v Slovenskej republike. Dnes je výsledok verejnej zbierky už známy. Darcovia a darkyne prispeli na doplatky za nevyhnutné pomôcky sumou 34 624 eur. Za čo veľmi pekne ďakujeme a veľmi si ich pomoc vážime. Verejná zbierka Belasý motýľ mala tento rok aj silnú mediálnu podporu. Medzi veľkými mediálnymi partnermi figurovala tak ako po iné roky aj Bardejovská televízia. Verejná zbierka Belasý motýľ stále pokračuje. Darovať nádych a slobodný pohyb môžete až do konca tohto roka formou prispenia na účet zbierky. Belasý motýľ. Vaša pomoc, naše krídla.